Na námestí pri Mestskom úrade sa už po piatýkrát konal deň strednej zdravotníckej školy v Michalovciach. Záujemcovia z radov širokej verejnosti si mohli nechať zmerať hodnoty dôležitých telesných ukazovateľov. Aj takýmto spôsobom získali cenné informácie o svojom zdravotnom stave. Akcia sa každoročne koná v prvých týždňoch nového školského roka. Tento termín sa nás dá dobrý, aj kvôli počasiu, aj kvôli tomu, že nastúpia nám zase žiaci na prax. Je to termín, keď je v meste dosť ľudí. Takýto dňom sa chceme pripomenúť občanom mesta Michalovce, že sme tu, že sme v tomto regióne a chceme im zase ponúknuť aj naše služby. Podujatie malo veľký prínos aj pre samotných študentov školy. To, čo sa naučím v škole, tak viem využiť v praxi a viem odborne poradiť a pomôcť, čo ľuďom pomôže. V podobnom duchu pokračovala aj zástupkyňa riaditeľa. Študenti majú tú výhodu, že si môžu reálne vyskúšať komunikáciu s klientami, môžu si vyskúšať reálne zdravotnú výchovu, rôzne preventívne aktivity. Ľudia tým, že si nechajú pomerať krvný tlak, nechajú si vyšetriť hladinu glykémie, môžu sa u nich odhaliť niektoré skryté ochorenia. Záujem zo strany ľudí bol opäť veľký. Mohli si vyskúšať zásady poskytovania prvej pomoci. Študenti však robili aj masáže horných končatín. Nechýbalo ani meranie percentuálneho zastúpenia tuku v organizme, no a taktiež aj merania najdôležitejších ukazovateľov zdravotného stavu. Čo ste si dali zmerať? Dal som zmerať tlak a cukor. Prečo? No na tlak sa liečím. A cukor ma to zaujímalo, lebo moji predkovia, niektorí boli na tú chorobu liečení. Aké výsledky vám vyšli? No, u tlaku trošku vyšší, ale u cukru dobre. Najlepšie výsledky boli pri vyšetreniach súvisiacich s glykémiou. Iba v dvoch prípadoch bola zistená jej zvýšená hladina. Horšie to už bolo pri meraní krvného tlaku. Študenti urobili takmer 300 vyšetrení. Zvýšený tlak malo 40 ľudí. Podľa Lenky Dobiášovej najhoršie to bolo so zastúpením tuku v organizme. Až 80% ľudí malo zvýšené hodnoty. V prípade zhoršených ukazovateľov zdravotného stavu študenti odporúčali ľuďom ďalšie vyšetrenia u obvodného lekára.